ako by nebola kriza, ktorú Matovič doničil, dožral s tými hajzlami ostatnými. Takže vám stále málo. Vy, prokurátori, sudcovia, právnici i policajti. Odvážny dôchodca František Petrič. Som stále svoj. Nikdy som kabát neprevrátil. Mám svoj názor. Pochádzam z chudoby, z 8 detí. Ale stále budem iba svoj. Odvážny dôchodca sa stal hitom internetu. Vypočujte si slova, ktoré doslova do písmena režu do živého. Dobrý deň. Práve počúvam radiožurnál, respektíve som ho hneď vypol, lebo som dostal také určité nervy. Zas konsolidácia, zvyšovanie platov. Takže vy, pán Vysolajský, ktorý bol očkovací agent, vy lekári, samozrejme, každý sa na lekára obráča. Dúfam, že nebudem musieť, že pôjdem rovno do Marnice, že zomriem, jak sa povie, zdravý v pravý čas. Takže vy, čo máte 4-5 tisícové platy a vy chcete platy dvíhať, ako by nebola kriza, ktorú Matovič doničil, dožral s tými hajzlami ostatnými. Takže vám stále málo. Vy, prokurátori, sudcovia, právnici i policajti, ja neviem, ktorý, každý chce zvýšiť plat. Samozrejme, mám nervy na vládu. Okamžite Fico mal navrhnúť polovičné platy pre ministrov, pre celú Národnú radu, ktorá darmožráči, ja ich volám, všetkých darmožráči, nič a nevie, čo schvaľuje hajzel. To čo to je? Chudačkovia, doktori, Vysolajský, tých okuliarov pozerá s prebačením, nechcem povedať vulgárne ako H. Hoveda jedné, hovecké. Tato čo to je? A čo robotníci? Čo upratovačky? Čo ostatné, ktorí žijú zo žobroty? Tá vy chudáci, že ste nezdochli od hladu. Všetci. Samozrejme, platí vám, hej? Lekár, sú odborníci, sú vysokí, ktorí oko vymení a neviem čo. Ale čo chcete vlastne? Tak vám navrhujú 6,3%, málo im. Čo chcete o 100%? Aj vaše celé bezodné zdravotníctvo, ktoré fakticky, keď ste mali tam... Bolo 4 miliardy dosť, bolo teraz 12 malo či 14. Keď bolo 60 miliard, aj tak vám malo. Lebo si nahrávate jeden druhému, tretiemu a všade čakáme na vyšetrenia pol roka, aj viac. Tak zrušte to celkové a sa budeme liečiť doma, jak dakedy. Ľudia, lebo nemali peniaze na lekára. No ale normálne som chytil nervy. Chudáci, že by nezdochli od hladu pre Boha. Tá ostatné odvetvia sú v svrabe. Úplne v svrabe po zvyšovaní tým, ale oni chcú svoje. Tak im dajme 10 tisícové platy. Jak na západe. Oni nepozerajú, že tu je priemerný dochodok 570 eur, vo Švajčiarsku 4 tisíc. A inde takisto viac a viac a celá Európa. Takže oni sú dačo toto. Tak trošku Vysolajský sa spamätaj. Pre Boha, čo chceš ešte? Aj odbory. Respektíve učitelia a všetko. Tak ste oproti bežným ľuďom o 2/3 lepšie na tom a stále papule otvárate. Len toľko som chcel povedať. Zvyšte im platy o 100%, o 200, o 300 a ostatní nech zdochnú. Dosť. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.